Tantrický výcvik je pre ľudí, ktorí chcú postupne prejsť od práce so sebou, so svojou sexuálnou energiou, so svojím telom, cez poskytovania masáží, po poskytovania masáží s intimnými časťami až po terapie, po techniku tantrického odblokovania tela alebo vaginálneho mapovania. Budeme sa učiť, ako nielen dávať, ale aj prijímať ten dotyk. Pretože veľa ľudí vie dávať, ale nevie prijímať. Pretože ak nebudete vedieť prijímať, nemôžete podporiť klientov v prijímaní. Ak sami neviete, ako byť v tej aktívnej roli prijímateľa, nie v pasívnej roli prijímateľa. Ako byť v tej prítomnosti, ako využívať kľúče na to byť v prítomnosti. Takže toto všetko sa budeme postupne učiť, až dojdeme k tomu, vlastne ako dávať a prijímať intimnú masáž. A postupne dojdeme aj k terapiám. Medzi tými jednotlivými stretnutiami budete mať prax, to znamená, že si budete robiť výmenu alebo si niekoho nájdete, na kom sa budete učiť. A budeme si hovoriť, čo nastalo, čo nenastalo, ako to prebiehalo, aké máte ešte otázky. V priebehu toho roka sa nám to ako vykryštalizuje tak, že vlastne tie všetky vaše otázky budú zodpovedané. Budem vám pomáhať v tom porozumení a v tej hĺbke tej tantry. Moc sa na vás teším a verím, že to pritiahne iba tých ľudí, ktorí sú na to pripravení. Ak vás to volá, ak to cítite, možno už dlhšie pokúkávate, možno ste hľadali niečo ucelené, a možno proste máte radi moju prácu, nejakým spôsobom ma sledujete a vás to volá, tak ste na to pripravení. Takže moc sa na vás teším. A teším sa na tú cestu a na tú spoluprácu.